Čaute, krásne ráno, krásny deň, koľko hodín, 8.33. Včera večer hovorím mojemu mužovi, že tam veľa objednávok. Počkaj, ešte dám túto fľašu, nech to nemýká s vami. Mám tam veľa objednávok. Zajtra ráno pôjdem skoro z domu. Počkaj. Čo to padlo? Sa odlepila ona nálepka, teda páska lepiaca. Nevedela som otvoriť bránu, lebo mrzne silno, ale toto sme ešte nemali, že by až tak mrzlo, že sa nevieme, že sa neotvorila brána. Ako fakt teraz prvýkrát takáto kosa. Alebo takéto. No, myslím, že to bude OK. Ešte vám viem zamávať, keďže stojím tuto u nás na ulici. Čaute, čaute, krásny deň, krásne ráno. Minus 13 sme mali na teplomery zo spálne, tak môj muž hovorí, že to je takých minus 8. Jaj. A ja ešte mu hovorím, pôjdem skoro ráno, lebo mám o 14. vzdelávanie, aby som dovtedy stihla všetko porobiť, lebo potom už neviem, koľko budem. A on mi tak o 6 hovorí, no nechcela si už stávať, že nemáš budík, alebo čo sa deje? Hovorím, ako mne sa nechce. To bolo také fajn, tak sa začal smiať. No, takže som na ceste do práce, vítajte, prajem vám krásny deň, krásne ráno, dneska je štvrtok. Takže dneska budem robiť všetko preto, aby odišli objednávky čo najviac. A už som si zadala kuriéra DPD na novú zvozovú adresu. Tak sa posnažím, aby to dneska odišlo všetko, aby ste zajtra, teda v piatok, mali v rukách svoje balíčky s Pedigom. A aby ste cez víkend mohli tvoriť. No, dneska som prijala, jak som tak pozerala, 19 nových členov v našej skupine. Takže teraz sa chvíľočku povenujem vám. Vítajte, milí naši noví členovia v našej skupine Pediga kurzy z Rybiškou. Veľmi sa teším, že ste prišli. Krásne sa rozrastáme. Napíšte mi, ja som vám tam napísala aj pozvanie a dala som vám tam aj link na kurz zdarma. A niektorá z vás mi tam napísala, že chcelo by som sa naučiť pliesť košíky z Pedigu, alebo ste tam viacere písali, že ešte nepletiete, chceli by ste sa to naučiť. A že neviete, ako začať. Tak tento kurz je presne taký. Myslím si, že Ivanka Vidrová písala, že ma videla v televízii v neskoro večer a že dovtedy, kým ešte nevidela tento program, netušila, čo je to Pedig. Je tá poštárka. Nevedela, čo je Pedig. A po tomto programe, že si to vyhľadala, že ma našla, že sa prihlásila do tohoto kurzu zdarma a že prešla týmto kurzom zdarma, že sa prihlásila do Pedigovej škôlky a potom sa už teraz má, tuším, aj základnú školu Pedigu. Takže vy, ktorí ste noví v našej skupine a chcete sa naučiť pliesť košíky z Pedigu, tak naozaj treba len pozrieť, kliknúť si na ten link. Ja si musím, tuším, nejak ma svrpí nos. A treba si kliknúť na ten link, treba sa prihlásiť do tohoto kurzu. Na tej druhej stránke, keď zadáš e-mail a meno a klikneš odoslať, tak sa ti tam zobrazí sa ti tam možnosť
teda stránka, na ktorej budeš mať toho veľa napísané. Ale choď podľa toho, pozri si to, prečítaj si to. Pretože sa stávalo, že dievčatá si na to klikli a buď to robili z mobilu a nedalo sa im nájsť ten e-mail. A potom sa hnevali na mňa, že to je, bude to podvod, alebo že je to, že to nefunguje, že sa to nedá, že to je falošné a neviem čo. Ja neviem ísť za každou z vás a chytiť do ruky váš mobil alebo počítač, alebo ísť do vášho e-mailu a povedať vám, pozri, tu je ten mail. Už sme dospelé, už sme na Facebooku. Kto je už na Facebooku, už by mal mať viac ako, tuším, od 13 vyššie. Vy ste tu už dospelé tety, ktoré už máte možno od 25 hore a budete vedieť nájsť ten e-mail podľa tej stránky, ktorá sa vám tam ukáže ako druhá po odoslaní. Tam máte aj predmet e-mailu. Takže kto si zoberie ten predmet e-mailu a dá ho do svojho e-mailu, do vyhľadávača v e-maili, tak ti to nájde. Tak ti to ten predmet nájde na 100%. Schádzam na diaľnicu, len musím tak pomaličky tuto v tejto zákrute. Radšej opatrnejšie a pomalšie a isto. No a máte tam, lebo je to hromadný e-mail a hromadné e-maily môže byť, že vaša schránka hodí do spamu alebo do priečinku, keď máte Gmail alebo Centrum CZ alebo Centrum SK, môže vám to hodiť aj do propagácií alebo do takých priečinkov, nad ktorými nerozmýšľate, pretože keď používate ten e-mail na klasickú mailovú komunikáciu, tak neráta ten e-mail s tým, že sa prihlásite. Lenka Stehlíková, už vidím tvoju rúžovo, tvoje kolečko. Tak sa môže stať, že nie ste zručné v tom. No to je v poriadku, nemusí byť každý zručný vo vyhľadávaní e-mailov. A preto som tam na tú druhú stránku napísala všetky možnosti, aj obrázky tam máte, ako ten e-mail vyzerá, ako vyzerá jeho predmet. A vtedy máte zaručené, že to nájdete. Je lepšie sa orientovať v týchto mojich veciach v počítači, v notebooku, v počítači ako v mobile, lebo ja neviem, aké majú mobily tie nastavenia. Ja mám povolené vyhľadávanie aj v mobile, lebo sú niektoré stránky, ktoré vám napíšu, že skryt v mobile. Ale ja to mám otvorené. Takže zadáš, klikneš si na ten link, zadáš si tam meno a e-mail, potom sa ti otvorí stránka, na ktorej máš napísané červeným percentážem, na koľkých percentách si, a dole nižšie ideš a čítaš si tam všetko, čo máš vyhľadať v tom e-maili, ako to máš urobiť. No a ideš do toho svojho e-mailu a tam si ten mail nájdeš. A tam je také veľké zelené tlačítko, tam je napísané potvrďte, že aby sme zostali, alebo potvrďte, že ste to vy. To ja urobiť za vás neviem. Vy keď potvrdíte to zelené tlačítko, tak v podstate spúšťate ten systém, ktorý som tam tak nastavila, že vám pošle tú kartu na stiahnutie, to desatoro, ten obrázok. A ten, keď sa vám otvorí, ja si dám ten pomad. A tento obrázok sa vám otvorí a už vám do e-mailu ide prvý mail, v ktorom máte už video so mnou. Keď si na to kliknete, tam je video a to video si pozrite a vypočujte. No a potom už vám začnú chodiť e-maily. A stalo sa mi už aj tak, že mi napísali na rybišku na stránku, že prvý e-mail mi prišiel a druhý e-mail mi neprišiel. Alebo
kde je ten sľubovaný obsah. Môže sa stať, že prvý e-mail vám príde do doručenej pošty, do klasickej pošty, ale druhý už môže ísť do spamu. Takže ten druhý si treba vyhľadať, lebo to je systém, ktorý tie e-maily posiela automaticky. A keď náhodou na druhý deň v tom istom čase nevidíš ten e-mail odo mňa s kurzom, pohľadaj zase v tých spamových priečinkoch a ten e-mail chyť ako myškou, ho označ a potiahni ho do doručenej pošty. A keď ho potiahneš do tej doručenej pošty, tak už by ti ten tretí e-mail mal prísť tam, lebo ty označíš alebo naznačíš svojmu e-mailu, že tieto správy môžu chodiť do mojej doručenej pošty. Tieto správy nie sú spam. Nie je to niečo, čo posielajú nejakí tí rôzni kupci, ja neviem, baterku, ako si máš nabrúsiť nože, alebo kupci, ja neviem čo, je jedno. Ono, jak vzniklo toto GDPR v máji 2018, tak to v podstate vzniklo preto, že to šupneme aj na nohy, lebo mi na nohy fúka ľadový a na okno horúci. No, ono to vzniklo preto, aby práve tieto spamy nevznikali, že odo mňa ti príde len to, na čo si si klikla. Nemalo by ti prísť odo mňa nič iné, že nabrúš si nože alebo niečo také. To, ak niekto niekde okopíroval tvoju adresu, alebo keď ju dáš náhodou verejne na Facebook, tak vtedy sa ti to môže stať. Ale odo mňa nie. Odo mňa ti chodí len obsah, ktorý by mal byť taký, že ťa ten obsah zaujíma. A keď ťa to prestane zaujímať, alebo chcela si len tú kartu nastiahnuť, je len to desatoro, tam sú informácie, také tie základné, ako sa dá začať preskúšať z pedigu a toto, tieto konkrétne veci, tak sa môžeš odhlásiť. A mne to vyhovuje, keď sa odhlásiš, pretože naozaj chcem pomáhať len tým, ktorí majú o to záujem. Niektorí mi napíšete, že už mi to neposielaj a podobne. Ale veď ty si sama určuješ, čo chceš, aby chodil na tvoj e-mail odo mňa. Môžeš sa odhlásiť. Ja naozaj nechcem tam mať v databáze ľudí, ktorých nezaujíma ten obsah. Naozaj sa mi dobre spolupracuje s vami, ktorí to chcete. Takže to není, že teraz je mi to blbé sa odhlásiť, alebo je mi to blbé, aby sa nenahnevala. Nenahnevam sa. Je to o komunikácii obojstrannej, aby sme spolu komunikovali, vychádzali, aby som vám posielala to, čo naozaj chcete. Ak vám pošlem niečo, čo vám nevyhovuje, alebo už vás to prestalo baviť, odhlásiť, vypnúť, to není na hnev, ale je to pre mňa v poriadku. No a tam potom vlastne ti ide 5-dňový kurz. Ja tam hneď v prvom e-maili píšem, že je to imitácia základného kurzu, ktorý sa teraz nedá absolvovať. Je to imitácia základného kurzu, na ktorý keď sa dá ísť, že fyzicky, tak fyzicky si musíš naplánovať deň, fyzicky si musíš urobiť čas, fyzicky si musíš rozmyslieť, že dajme tomu, je dneska štvrtok, tak pozajtra je sobota. V sobotu idem na kurz do Hornej Dolnej, nejakých 20, 30, 50 kilometrov. Viem, že keď tam mám byť ráno na 9, tak musím o tej x, tej y, tej podľa vzdialenosti, odkiaľ ideš, musíš sadnúť ráno do auta. Ráno ešte predtým, ak máš rodinu, musíš navariť, pripraviť, povedať tým rodinným príslušníkom, tu máš v chladničke toto, tu máš na plotni toto, tu máš v hrnci toto, takto si to nalož a podobne. Aspoň ja som to tak robila.
keď som išla na kurzy, že proste som navarila, nachystala, pripravila a sadla do auta a išla. Ja som išla do Brna trebárs a v Brne, keď začínal kurz o 10:00, tak som musela rátať, že 2 hodiny cesta minimálne, byť tam nejakú rezervu dopredu, pretože musím nájsť parkovanie, takže keď som chcela byť na 10:00 v Brne na kurze, už tam sedieť, a väčšinou, keď sa napíše, že o 10:00 kurz začína, tak o 10:00 už sa začínajú robiť prvé veci. Už sa namáča pedik, už sa vysvetľuje, hovorí, ukazuje. Takže o 7:00 minimálne som musela ísť domu. Či chceš, či nechceš, musíš mať rezervu, musíš ísť o toľko to skôr. A keď som prišla na ten kurz, tak to, čo mi tam ukázali, ja som si to musela zapamätať. Musela som si to vedieť, nahrať do hlavy, cez oči, aby som doma, keď to budem robiť, vedela, ako začať, ako postupovať, ako končiť. A tento môj 5-dňový kurz zdarma je takto koncipovaný. Len trvá 5 dní, ale každý ten kurz je nejakých 15 minút, 10, 15, 5, 6, ako ktorý. Vysvetľujem v každom tom jednom kurze, že každý ten jeden kurz je otvorený 24 hodín. To znamená, keď sa ty dnes do toho kurzu prihlásiš a klikneš na to tlačítko zelené dnes o 16:00 po obede, tak zajtra o 16:00 po obede ti príde druhý kurz. Pozajtra o 16:00 po obede ti príde tretí kurz, ale už sa nedostaneš k tomu predošlému. Takže je to naozaj imitácia živého kurzu, na ktorý sa v tomto čase nedá dostať. Všetky tie informácie, ktoré ti tam hovorím, sú hodnotné. Sú tam také informácie, ktoré ani na tom fyzickom kurze pre začiatočníkov ti nikto nepovie. Pretože ty by si im ani nerozumela. Sú to informácie, o ktorých som sa ja nikdy na žiadnom základnom kurze nedozvedela. Nikdy som na žiadnom základnom kurze toto nepočula, pretože tam, keď si nováčik, v živote si nedržala pedik ruky, v živote si nepočula slovo pedik a prídeš na taký kurz, tak ti dajú do ruky prúty, nastrihaj si, povedia ti, takto ti povedia. Tak si nastrihaš takto. Potom ti povedia, zastrkaj, namoč si to, tak si to namočíš. Potom ti povedia, urob toto, urob hento, urob tamto. A ty to podľa toho robíš. A po 4 hodinách máš svoj košík v ruke a ideš domov. Čo si zapamätáš na takomto kurze, vieš. Čo si nezapamätáš, nevieš. Ak si ten typ, ktorý je ukážkový, že ja som ukážková, mne musia ukázať, ja si viem prečítať, ale ja to neviem pochopiť. Viem si pozrieť obrázok, ale ja to z obrázku neviem pochopiť. Ja potrebujem to vidieť a vtedy sa viem chytiť. A ty, keď v podstate chceš tento kurz, ktorý je zdarma, ktorý máš zdarma, a chceš si ho ponechať, tak si ho môžeš kúpiť. Je tam možnosť na ten 6. deň, keď ti príde bonus, tam máš bonusové video, ako sa pletie a to si tam pozrieš. Tak tam máš možnosť si tento kurz, ktorý si absolvovala, tých 5 dní zdarma, si ho môžeš kúpiť za 12 eur. Vtedy ti zostane a vtedy si ho môžeš opakovať im každý deň, koľko chceš a podľa neho môžeš sa zdokonalovať. Podľa neho môžeš každý deň už navždy pliesť svoje košiky z pedigu. A tam máš dve možnosti potom. Prvú možnosť je kúpiť si tento kurz, ktorý bol tých 5 dní každých 24 hodín a máš tam aj to bonusové video. Ale keď ho nechceš a chceš sa začať učiť viac o pletení košikov z pedigu, tak tam máš možnosť v zelenom tlačítku ísť do pedigovej škôlky. Tak môžeš vstúpiť do pedigovej škôlky. Tam to je potom 5-týždňový online kurz. 5-týždňový. A každý jeden týždeň, keď si ho uhradíš, sa ti otvára v tom danom čase, kedy si si to znova uhradila, kedy si prvýkrát do toho kurzu vstúpila, tak si to systém pamätá
a každý, každý jeden týždeň ti príde nové video sa ti otvorí. Dievčatá, prosím vás, vy, ktoré ste týmto kurzom prešli, napíšte sem dole do komentárov. Tým dievčatám, ktoré sú tu nové, ktoré sem teraz len vstúpili, napíšte im, ako sa vám plietlo podľa pedagogovej škôlky. Čo ste získali vďaka tomu, že ste vstúpili do pedagogovej škôlky. Pretože ja vám poviem, že je to najlepší kurz na pletenie košikov z pedagogu. Ja som ho robila. Ja som ho nahrávala. Nahrávala som videá. Ja som sa radila s vami. Ja som poslala niektorým z vás tento kurz zdarma. A napísala som vám. Prosím vás, povedzte mi, napíšte mi, či je tento kurz zdarma, teda táto pedagogová škôlka, 5-týždňový online kurz, dobrý pre dievčatá, ktoré v živote neplietli z pedagogu, ktoré sa to idú učiť, lebo ja už keď to ovládam a viem, tak pre mňa je to iné ako pre vás, ktoré ste na tej druhej strane, ktoré teraz pozeráte, počúvate. Aby som to pre vás urobila nie tak, že však toto už musia vedieť, ale naozaj najjednoduchšie, ja tomu hovorím, že aby to vedelo aj dieťa. Aby keď to nejaká mamina kúpila svojmu dieťaťu, že tu máš učca podľa toho, aby toto dieťa dokázalo. Ja to tak potrebujem, aby to bolo, aby ste to vedeli, aby ste nemuseli rozmýšľať, Ježiš, toto mi tu chýba, teraz som sa zasekla a neviem, čo mám robiť. Takže prosím, dievčatá, ktoré už ste prešli pedagogovou škôlkou, urobte to nielen pre mňa, ale urobte to aj pre tie dievčatá, ktoré práve prišli do skupiny, ktoré práve sú úplní nováčikovia, ktoré ešte nevedia, tak ako ste nevedeli aj vy na začiatku, že čo majú robiť, či majú vôbec vstúpiť do pedagogovej škôlky a keď do nej majú vstúpiť, tak prečo? Ako to pomohlo vám? Veľmi to pomôže všetkým tým novým, ktorí sa o tom práve rozhodujú. A ja teraz, keď prídem na firmu, rozmýšľam, aký darček nosujem dievčatám, ktoré túto vec urobia. Mám tu asi 10 príborníkov, síce sú prevrtané na kúsku z vrchu, tie hrubé, tie 8 mm, sú poškodené, ale viete, že ja vám pošlem také poškodené, ktoré viete upraviť, lebo keď tam dáš servítkovú techniku, tak je to zakryté a budeš mať zdarma 8 alebo 10, neviem, koľko je tam príborníkov za to, že ťa vylosujem ako jednu z tých, ktoré ste napísali svoju skúsenosť s pedagogovou škôlkou. Že ja keď dojdem na firmu, každú chvíľku, tak pozriem si tie komentáre a urobím si lístočky a vylosujem jednu z vás. Ak tam bude len jeden komentár, tak to vyhráš ty. Ak tam budú dva, tak vás budem losovať, alebo tri, alebo päť, to už je jedno. Aby ste boli trošička aj namotivované a potom, keď si urobíš objednávku u mňa, tak ti to tam automaticky prihodím, pretože ty už mi to dáš do poznámky, že pošli mi prosím ťa moju výhru, moje obruskovníky za referenciu na pedagogovú škôlku. No a vy, ktoré nad tým rozmýšľate, tak kurz 5-dňový máte zdarma. Ak si ho chcete, tak si ho môžeš za 12 eur kúpiť. V podstate ja, keď by som robila teraz fyzický kurz, fyzicky na základný kurz, tak ho urobím za 90 eur. Pretože môj čas, za tie 4 hodiny, ja pre vás viem urobiť, viem pre vás natočiť videonávod, viem pre vás natočiť nejaký kurz a keď si ho kúpia len dve dievčatá, tak som z domu, si nemusím za ten čas chystať pedik, miestnosť, čakať, či prídete alebo neprídete, alebo rozmýšľať nad tým, ako to nahradiť. Ale online kurz vám viem predať viacerým.
a viaceré vám viem poviesť mojimi rukami, tak ako to vy vnímate a vidíte, keď sa prihlasujete do tých kurzov online, do tých facebookových skupín. A viem nahradiť tento kurz rovnako ako ten fyzický, keď by ste mali prísť. Ja viem, že je dobre prísť, ja to viem. Teraz sa to nedá. Ale my sa vieme s tým poradiť aj takto online. Takže ja už za chvíľočku, možno za nejakých 10 minút budem na firme. Pustím stroje. Nachystám si listočky, ktoré objednávky idem vybavovať. Ja to potom na tie listočky ukladám. Vy, ktoré ste tu dneska nové, ktoré som privítala, ako vy už ste tu v skupine dlhšie, lebo keď som vás chválila aj pred týždňom, tak už ste tu, už to vidíte. Ale teraz tu dole máte, alebo teda nado mnou, máte privítanie. No, nie nado mnou, ale nado mnou teraz máte link do kurzu zdarma. Ja som vám ho dala aj do toho privítania, kde som vás privítala. Vy, ktoré ste tu už dávnejšie, vy, ktoré už pletiete, ktoré ste už prišli v auguste minulého roka, august, september, október, november, december a už ste v pedigovej škôlke, alebo už aj máte základnú školu pedigu. Inak gratulujem vám všetkým, ktoré ste včera využili tú akciu, že som vám tam dala len na včerajší deň, do včerajšej polnoci vstup do základnej školy pedigu za tú úžasnú cenu, ktorú máte aj vy všetky, ktoré ste v pedigovej škôlke, tak vy máte možnosť túto základnú školu pedigu získať za tú cenu, ktorú som sem dala včera. Už ju sem takto nedám, už bude len vyššia. Ale môžete sa k tej cene dostať vďaka tomu, že budete v tom základnom kurze. Tam vám e-mailami posielam tieto možnosti všetkým, ktoré tam budete, ktoré touto cestou idete. Takže viem vám urobiť akcie. Čakajte, tuto musím ísť. Fakt idem 30-kou, decka. Pomalinky, pomaličky, lebo je tá cesta mierne, neviem, jaká je, neviem. Nebudem brzdiť, že by som si to skúšala, jaká tá cesta je, ale radšej pomaly. Hlavne, že je odhrnutá, že je čistá, ale teda naozaj neviem, či je na nej nejaká vrstvička ľadu alebo nie. Nie. Tak ja mám dvojtonové auto, takže to je, vie dobre sedieť na ceste, ale lepšie sa mi to ovláda, keďže je to ľudka, môj autobus, milovaný. Tak idem pomalšie. No, takže nové dievčatá, ktoré ste v našej skupine Pediga kurzy s Rybiškou, ešte raz vás vítam v tomto príspevku aj v tomto videu a ste privítané aj v tom príspevku, ktorý som vám tam dneska ráno dala. Dala som vám tam link, ten istý, ktorý je teraz tuto nado mnou. Prihláste sa do kurzu zdarma. Vy staré košikárky, harcovnice, ktoré už chytíte prúty, pedik, dno, namočíte, robíte, pletiete, robíte nádherné uzavierky, robíte nádherné košiky, robíte fantastické farebné kreácie, variácie, tak napíšte tuto dole do komentára pre nováčikov. Čo vám dala pedigová škôlka, čo vám dali tieto kurzy, ktoré vám chodia na e-mail, ako sa vám tieto kurzy páčia, čo ste sa vďaka týmto kurzom naučili, čo ste vďaka týmto kurzom pochopili. A vy všetky, ktoré tam dáte referenciu na kurz pedigová škôlka, tak keď tam bude len jedna referencia, tak vyhrávaš tie obruskovníky. Ja samozrejme nahrám video, ako tie obruskovníky vyzerajú, aby si to videla. No a ktoré, ak sa vám podarí nahrať videoreferenciu a ukázať tam košiky, to znamená, že zoberieš mobil, stlačíš si nahrávanie kameru, nahráš to
A to potom pridáš dole do komentára, to video, môžeš tam ukázať aj košiky. Minulé dievčatá aj ukázali, toto pletiem, toto Katka Maňkošová urobila. Tá za to získala vtedy základnú školu pedigu. Tá nahrala dve videá. Martinka Jurišičová, tá získala takisto. Vtedy to bola referencia na základnú školu. Nie na základnú, na volačo iné to bola referencia. Tak vtedy oni získali toto. Ale tam nikto iný to ne... A ešte to aj fičala táto referencia, tuším, v tých e-mailoch. Ale nevadí, teraz budeš mať takúto kvopku tých vrchnákov, zobruskovníkov. A nakoľko si absolventka pedigovej škôlky, tak tam máš vo štvrtom týždni tieto kurzy, tento kurz tam máš budeš mať otvorený, alebo ty už ho máš otvorený v štvrtom týždni, takže ty už tieto vrchnáky na obruskovník vieš zužitkovať. No. Tak počkám, uvidím, ako sa s tým popasujete, ako to krásne zvládnete napísať odkaz všetkým novým dievčatám, ktoré... Pozrite, ak ma hodilo. Napísať odkaz všetkým dievčatám, ktoré sú nováčikovia. A referenciu, že ak rozmýšľajú nad tým, či vstúpiť do pedigovej škôlky, aký pohľad na to máte vy. Dobre, ja som na firme. Pomaličky som si sem doniesla ďalšie veci na prácu, lebo to gros sme presťahovali cez víkend. A teraz už len nosím také tie malé veci a to už rozkladám na miesto, kde to patrí. No, tak ja vám prajem krásny deň, ďakujem vám, že ste pozerali toto video a všetkým vám prajem nádherný malý piatok, lebo štvrtok je malý piatok a zajtra už bude piatok a prajem vám, aby som stihla všetky objednávky, všetky. A keď nie, no tak potom zase ďalšie dni. Ja budem robiť všetko preto, aby ste mohli držať zajtra svoje prúty v rukách. Vy, ktoré ste si urobili objednávky, mi sa tak zdá, že dnes idem robiť možno posledné dve zo 7. a ďalšie z 8., 9. a tak ďalej. Majte krásny deň, baby, a do pletenia.